Zvlhčovanie vzduchu v nemocniciach. Zásobovanie hygienicky čistým vzduchom je v nemocniciach kľúčové. Je to preto, že oslabené telo má imunitný systém obzvlášť náchylný na patogény. V mnohých častiach nemocnice hrozí nozokomiálna infekcia, kde sa pacient nakazí zárodkami z nemocnice, nie zvonku. V univerzitnej nemocnici v USA s 250 lôžkami sa uskutočnil prieskum v 10 izbách pacientov. Počas 13 mesiacov sa každú hodinu merala teplota, vlhkosť, výmena vzduchu a obsah CO2 v izbách pacientov. Výsledky jasne ukazujú, že nemocničné infekcie sú nepriamo úmerné relatívnej vlhkosti vzduchu. Tieto infekcie sa vyskytujú hlavne v chladnom, suchom období, keď sa v suchom vzduchu ľahko šíria kvapôčkové infekcie. V suchom vzduchu kvapôčky zárodkov tiež vysychajú, rýchlo strácajú hmotnosť, stávajú sa ľahšími a dlho sa vznášajú v miestnosti, pokrývajúc veľké vzdialenosti. Pri vlhkosti vzduchu 40–60% však kvapôčky zárodkov zostávajú veľké, ťažké a nehybné. Rýchlo klesajú na zem, čím sa znižuje ich šírenie vo vzduchu miestnosti. Ďalším dôvodom je obsah vody v samotnej kvapôčke zárodku. Kvapôčka zárodku sa skladá z choroboplodných zárodkov, vody a solí. V suchom vzduchu sa voda z kvapôčok odparuje, soli kryštalizujú a konzervujú zárodky. Preto suché kvapôčky zárodkov zostávajú dlho infekčné. Pri optimálnej vlhkosti 40–60% zostávajú soli v kvapôčke rozpustené. Vďaka vysokej koncentrácii soli sa zárodky rýchlo ničia. Profesionálne zvlhčovanie je teda aktívnou prevenciou infekcií a pomáha pacientom rýchlejšie sa zotaviť. Radi vám pomôžeme nájsť efektívny systém zvlhčovania vzduchu podľa vašich potrieb.